Niektoré features, ktoré sa často využívajú, sú zabudované priamo do PyTestu. Tieto features sú užitočné na rôzne veci. Simulujú cache, zaznamenávajú výstup do terminálu iných aplikácií alebo simulujú priečinky a súbory, ktoré potom využívame v testoch. Môžeme si zo pár takýchto building features ukázať. Napríklad tempdir je to feature, ktorá tvorí dočasné priečinky a súbory. Povedzme, že máme tu kniha.csv. Táto obsahuje určité dáta a povedzme, že chceme vytvoriť metódu na načítanie dát z CSV z takéhoto súboru do objektu knihy. Takže vytvoríme si novú funkciu. Toto je náš kód a vytvoríme si teraz novú funkciu, ktorá bude parsovať dáta z určitého súboru a tieto dáta použije pre vytvorenie objektu kniha. Takže, alebo ešte ako prvé, keďže budeme používať CSV, importujeme si CSV modul a vytvoríme si novú funkciu read CSV a tá bude používať ako argument súbor, z ktorého budeme čítať dáta. Takže read open a dáme si súbor new line ako F a načítame si takýto súbor a použijeme prvý riadok row, ktorý bude vlastne prvým riadkom takéhoto súboru. OK, takže máme načítanú row, čo bude vlastne sparsovaný prvý riadok ako list. To znamená, že budeme mať názov, autora a rok. Toto si môžeme skombinovať. Teraz vlastne tieto hodnoty môžeme použiť ako atribúty objektu s tým vlastne, že row prvý bude názov, druhý bude autor a tretí bude rok. Akurát s tým, že vlastne toto bude string a my budeme potrebovať integer, takže z tohto ešte spravíme integer. OK, takže sparsujeme CSV, ktoré vložíme a dáta z tohto CSV budú vložené ako atribúty takejto knihy. No a spravíme si teraz test. Máme tu tento súbor s testmi. Spravíme si teraz na túto funkciu test. Budeme potrebovať fixture so súborom, ktorý bude obsahovať určité dáta súboru. Nebudeme používať kniha.csv, pretože kniha.csv môže mať inú formu a v skutočnosti by sme nemali používať žiadne externé závislosti ako súbory. Na to slúžia features. Features nám vytvorí imitáciu súboru, ktorú môžeme použiť na testovanie. Takýto dočasný súbor spravíme jednoducho pomocou feature tempdir. Takže máme tu
náš kód s testmi a vytvoríme si teraz novú funkciu. Bude sa volať test load knihy napríklad z CSV. A feature tempdir použijeme jednoducho, tmpdir dáme ako argument do testovacej funkcie. Tým pádom môžeme feature použiť. Takže vytvoríme si feature CSV file, čo bude vlastne tempdir.join. Tým vytvoríme dočasný súbor a join nám vloží určitý názov takéhoto súboru. Vytvorí CSV súbor s názvom argumentu, takže to bude kniha, dáme kniha.csv. Takže tým budeme mať vytvorené CSVčko a do toho CSVčka pomocou funkcie write zadáme určitý text. A to môže byť napríklad Janko Hraško, Fero Hora 2005. Takže máme vytvorený súbor, máme do neho vložený text. Tento dočasný súbor teraz môžeme použiť na testovanie metódy read CSV. Takže ako prvé si vytvoríme objekt kniha. A kniha.read CSV berie ako argument súbor, teda náš CSV file, našu feature s textom a ak všetko prebehne v poriadku, potom dáme assert, že kniha.názov je Janko Hraško, assert, že kniha.autor je Fero Hora a assert, že kniha.rok bude 2005. Takže môžeme uložiť. Neviem, či som toto uložil, radšej to uložím a sme teraz tu. Teraz keď dám pytest, nič sa nestane, lebo som si neaktivoval prostredie, takže som si aktivoval zlé prostredie. Toto prostredie je pytest tdd. OK. Takže všetky testy zbehli, feature funguje a rovnako funguje aj naša funkcia, ktorá parsuje CSVčka. Takto si môžete vytvárať dočasné určité fejkové súbory a priečinky, pomocou ktorých môžete testovať vaše funkcie. Môžeme si ukázať ešte ďalšiu feature. Táto feature nám pomôže testovať print. Keďže print ide mimo rozsahu, ktorý zachytáva pytest, print vlastne je štandardný výstup, to znamená print je niečo, čo sa odrazí v termináli. Nemôžeme takýto print zachytiť v prostredí Pythonu. Poďme si to ukázať, ako by sme takýto problém testovanie printu alebo výstupu do terminálu testovali pomocou PyTestu.
Správame si napríklad nejakú novú funkciu, alebo môžeme aj tu dole. Spravíme si str funkciu. Str je vlastne dunder metóda alebo dunder funkcia, ktorá vlastne vyprintuje určitý reťazec reprezentatívny pre objekt. Keď spravíme print nejakej knihy, dáme print určitého objektu kniha, mali by sme pomocou str dostať určitý reprezentatívny string. Takže str bude mať iba self a dáme return, dáme si takto f-ko. Vždy, keď vyprintujeme nejaký objekt, budeme mať názov a tam dáme self.názov. Potom budeme mať oddeľovač, autor, self.autor, a potom budeme mať rok, čo bude self.rok. Takže vždy, keď dáme print nejakej knihy, dostaneme niečo takéto. Môžeme si to eventuálne aj vyskúšať, takže spustíme si Python konzolu a môžeme si to ukázať pre tých, ktorí nie sú moc zbehli v Pythone, čo to vlastne bude znamenať. Takže from knihy import kniha a kniha rovná sa kniha. Vytvoríme si objekt knihy a môžeme použiť aj, keď dám teraz print kniha, nebudeme tam mať nič, pretože ultimátne, keď vytvorím knihu bez zadaných dát, atribúty budú prázdne, budú obsahovať none, ale vidím, že keď urobím print na knihu, dá sa mi názov none, autor none, rok none. Toto je však výstup v termináli, je to štandardný výstup. Preto, aby som ho zachytil, aby som ho mohol testovať, musím používať špeciálnu feature zvanú capdf, ktorá takýto výstup zachytí, potom ho môžeme sparsovať ako string a testovať. Takže vytvoríme si teraz novú funkciu. A táto funkcia sa bude volať test print knihy. A ako argument zadáme teraz cap fd, čo bude vlastne picture. A ako druhý argument zadáme knihu. Použijeme true feature, ktorá sa volá kniha all attr. Je to feature, ktorú sme už použili. Vráťte sa k predchádzajúcemu videu, ak neviete, čo to znamená. Každopádne zadáme si kniha all attr, takže so všetkými atribútmi. A keď zadáme teraz ako argument takúto knihu, takúto feature, môžeme vytvoriť knihu a vytlačíme takúto knihu. Takže zadali sme ako vstup jednu feature, built-in feature, ktorá nám pomôže zachytiť výstup, a druhú feature vlastne knihu alebo objekt kniha. Inicializovali sme
takúto knihu s určitými dátami a vytlačíme ju. A aby sme mohli tento print zachytiť, urobíme teraz následovné. Dáme out error, týmto vlastne zachytíme výstup a chybu v termináli a dáme capfd read out ako výstup a error. Nás bude zaujímať iba out, teda výstup. Čo teraz spraví takáto feature je, vyprintovali sme knihu do terminálu a táto feature nám teraz zachytí, prečíta nám teraz výstup v termináli, pričom zachytí jednak výstup, ale aj error. Ale budeme pracovať iba s autom, takže out. Dáme si airstrip, aby sme ostrihli značku na nový riadok, lebo tam bude lomitko N ako pri novom riadku, keďže teraz parsujeme výstup. Takže chceme iba surový reťazec textu, takže dáme airstrip na tento out a dáme podmienku, že sa má rovnať názov dvojbodka, tam bude Janko Hraško, oddeľovač, autor Fero Hora a rok bude 2005. No a to je všetko. Teda porovnáme, či tento výstup v termináli bude rovnaký, ako očakávame pri vyprintovaní knihy vytvorenej z kniha all ATTR. A spustíme PyTest. Vidíme, všetko zbehlo OK. Takže keď budete chcieť testovať nejaký takýto výstup, môžete použiť feature capfd. Takto môžete vlastne svoje testy vytuniť rôznymi vychytávkami priamo z PyTestu. Nemusíte sa trápiť s vlastnými riešeniami, jednoducho použijete built-in feature. Takýchto veľmi šikovných features v PyTeste je oveľa viacej a odporúčam naštudovať si dokumentáciu, prezrieť si všetky možnosti, ktoré features, respektíve built-in features ponúkajú.